Ideme si vytvoriť zápisník. Zápisník sa skladá z obdĺžnika, z kruhov, z malých obdĺžníkov a tieto záložky sú takisto obdĺžníky. Takže začneme veľkým obdĺžnikom. V obdĺžniku nastavíme veľkosť, napríklad 100 a výška 150. Môžeme tomu dať tmavú farbu. Tieto záložky maličké sú takisto obdĺžníky. Nastavíme im farbu, šírka môže byť na 15, výška napríklad 25 a zaoblenie hrán napríklad na 2. Pozrieme sa, ak je to malé zaoblenie, tak nastavíme väčšie zaoblenie, nastavíme tomu farbu. Urobíme si duplikát tejto záložky a ešte raz, keďže majú byť 3. Ak chceme orámovanie, tak nastavíme orámovanie a dáme tomu nejakú hrúbku. Dobre, každej záložke dáme nejakú farbu. Dajme tomu záložky, vycentrujeme. Môžeme ich posunúť k nášmu zápisníku. A môžeme ich so šipkami posunúť tak, aby sa dotýkali. Zápisník dáme hore, takže záložky máme pod ním. Ak to máme správne urobené, môžeme si to zoskupiť, aby sa nám to neposunulo. Ideme urobiť kolieska. Máme 6, takže vytvoríme si tu nejaké kruhy. Dajme tomu 5x5. Potrebujeme ich 6. Označíme, vycentrujeme, nastavíme rovnaké rozostupy. Ak sa nám nepáči, aké sú rozostupy, tak nastavíme si prvé koliesko, nastavíme si posledné koliesko, označíme a nastavíme rozostupy. Automaticky sa nám tie rozostupy nastavia. Ak je to dobré, sme s tým spokojní, zoskupíme. Urobíme si tieto maličké obdĺžničky, šírka napríklad na 20, výška na 8, zahnutie aj v jednom, aj v druhom smere. Ak sme s tým spokojní, môžeme to nechať tak, pomeráme, či nám to sedí, ako sme to chceli. Ak je dĺžka veľká, zmeníme si ešte dĺžku, či v našom prípade je to šírka. Dobre, máme prvé, môžeme tomu dať nejakú peknú farbu. Kopírujeme. Je jedno, kde dáme všetky ostatné. Dôležité je, aby sme mali prvú a poslednú na tom správnom mieste a v správnej výške. Ostatné sa nám automaticky usporiadajú. Takže vyberiem, dám rovnaké rozostupy a dáme to centrovať. Ak je to správne, zoskupíme a už len posunieme na to správne miesto. Máme zápisník.